157, majster nad vicemajstrom, takýto rozdiel, aj keď je pravda, že tá stovka padla úplne, úplne až v samom závere toho zápasu. A tak ja si osobne myslím, že nie ani tak podstata tá stovka, ako to, ako ten zápas prebiehal. Ja som veľmi rád, že naše dievčatá pristúpili naozaj maximálne zodpovedne k tomu zápasu, aj keď tá sezóna vlastne regulárna už bola rozhodnutá. A výsledkom toho celého naše snaženia počas toho zápasu je konečný rezultát. Presne tak, to stretnutie, vlastne jeho priebeh sme mali jednoznačne pod kontrolou. Tam asi ťažko niečo dievčatám vytknúť, pretože skutočne dokázali sa skoncentrovať na tento zápas, aj napriek tomu, že tak ako si to už sám povedal, bolo o všetkom rozhodnuté. Áno, aj som sa ich snažil nabádať v podstate, že ten zápas, vždy, každý zápas o niečom rozhoduje a k niečomu speje, a som veľmi rád, že oni k tomu naozaj tak zodpovedne pristúpili a že ten celková tá predvedená hra, aj keď trošku k koncu už nám chýbali sily z toho dôvodu, že sme rotovali len 8 hráčok, tam nám trošku pokulhával ten útok, ale myslím si, že sme odohrali fantastický zápas.